We are in the hip hop jam, motherfucking city, New York, Saint Genis. Everybody killing me softly. And if you wanna sway, go fucking sway. Come with me. Hip hop jam. Na tom im sedem i poviš 8. Sedem! Sedem! Flexi ťa flausíš? Flexím, flausím to, také slova ani ja radšej nehovorím. Nie, nie. Nie. Ešte raz, Urbinester, je tu Lendo? Pochutnáničko, no, styl, styl. Toto je double sear cheese, špek to chips. Toto je špek to chips. To ma naučil kámo Ego. Ego jednou rukou fajčil a druhou žral polievku. Pokora. Nás obchádza stále. Hente, čo? To bude nejaký stage, na ktorý ideme teraz kúknúť. Než sa henten buzerant pofotí. Kúkaj ho, jak vypadá. Jak moderné umenie. Pokrytecký kokot vyjebaný, že? Máš super fame. Hovorí, jak si sa išiel fotiť, že kokot vyjebaný. Vedine sa, byť sa ja by som na teba živote nič kareda nepovedal. Ja na teba len to. Tak toto vyzerá, keď sa panáčik z reklamy na Berto ukáže na festivale Hip Hop Žije. Fame. Najhorší moderátor, ten za ním ešte horší, ty koko. Ešte horší moderátor. Rozjebal naše 30 minút, neviem, čo spravil, ty koko. Na silu chce byť pánkač. To nevideli, to je žalavé. Ja ani nemám také tričko napríklad. Chýba nám šťastie, na nám ho márne. Chýba nám, tak vráťte nám ho naspäť. Zamenili hodnoty dávno, zamklie ten posledný zámok. A tam sa si... Ďakujem ti. Ty, to si to Filip, čo mám? A to mi kotno, piči. Som asi dám fotku, chalani. Ty si veľký človek. Nezabudajte na to, že podľa toho, jak človek hrá na bicie, tak takú má rytmiku pri sexe. Čekuj toho kokota, ten, čo bude robiť. A bom zahod paličky. My to dvoje bar chceme. Aby, my by sme potrebovali z neho urobiť človeka. Dá sa to? Podľa vás? Áno. No, sedni si. Oholíte mi nohy? To si mohol sám. Jaké to má maximum? Neplatená reklama. Kde to zapnem na maximum? Iba tu kúsek, kamo. Počkaj. Ti hovorím iba tu. Ja už som to raz robil, on nevie, do čoho ide. Ja ti hovorím iba kúsek. Ja, ty kokot! Dajte. Ja, ty kokot! Majme ruky. Ja, ty kokot! Ja, ty kokot! Čo chodilo, vole, to nepiluje, ide v ráj, no. Čo teraz ja? Daj sem, ja. Ja nemám chlapy na rukách. Daj, prosím. Tak medzi pulkama voláte vezme. Počkej, daj mi to na novu. Počkaj, on ma nepustí ten kokot. Uá, ty kokot! Počkaj, uteklo po tebe! Počkaj! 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 Á! Ó, ty kokot! Počkaj, áno, na ešte niečo tu robíte? Ešte čo tu robíte? Řekl lásku má ja stúňu. Poď to doplniť! Počieš ma? Keď zaspívaš, dostaneš odo mňa tričko. Pan! Ču! One, two, three! Predstav si, že to je tvoja mama, buď to je jemný.
tu to niekto? Čaká, ja som blízko. Ja som ďaleko v ruku. Ja som si svojho favorita tunak našiel. Dámy a páni, Gábor Borároš. Ideš, starky. Môžem tu ruku aj ja tak? No, to 3, 4, poď. Poď, počkaj, tam, dobre. Dobre. Super. Chceš aj ty 3? Jasné, daj mu. Však vidíš, že nemá typek. Aktuálne sa nachádzame vo VIP zóne. Tí, ktorí sledujete moje videá posledné 2 roky z Hip-Hop žije, viete, že toto je moje najobľúbenejšie miesto, pretože tu je bar a není tam vôbec ráda. Idem tam ja a hentam sa išiel vyšťať. Lucky dev jebnutý. Čo je? Mám Praško, nemám trenky a stáneš mi gáci. Nevadí, aspoň ukážeš, čo je v tebe. Čau. Takže tak, idem sa najebať Starkym, vidíš to, že vedel som. Takto tu trávime voľné chvíľky na Hip-Hop žije, ale teraz ideme znova do terénu. Motherfucking yeah! Toto si nezvykaj! Medzičasom sme sa posilnili v bufetoch, ja som sa najedol a Tomi sa najebal. Každý podľa svojho. 3, 2, 1, poď! Ide turbo, ty kokos! Poď, počkaj!